Toto je krátka anketa o tom, čo si myslia naši študenti a profesori o hokeji. Pozrávaš hokej? Áno. A si fanúšikom? Jasné. Akým veľkým fanúšikom? Fandíš moc, že wow, lebo ako? Jasné. Áno. A čo si myslíš, ako skončí zápas Slovensko-Rusko? Čo vyhráme? A koľko, tvoj tip, koľko asi vyhráme? 4-2. Zahrávaš hokej? Áno. Áno, asi fanúšikom? Áno. Moc veľkým fanúšikom? Akým veľkým fanúšikom? Strašne veľký. Strašne veľkým fanúšikom? Áno. A ako si myslíš, že dopadne zápas Slovensko-Rusko? Prehráme. Ne? Predĺžený. No, dále. Dobre, a koľko si myslíš, že skončia Slováci na majstrovstvách? 5. Dobre. Takže pozerávaš hokej? Určite. Asi fanúšikom? Samozrejme. Veľkým fanúšikom? Strašne moc. Áno. Dobre, a ako si myslíš, že dopadne zápas Slovensko-Rusko? Ja tak 4-3. Pro nás 4-3. určite, samozrejme. 4-2. 4-3. Áno, vyhráme. To je 4-3. hlavné, že vyhráme. Áno. A koľko si myslíš, Určite že skončia Slováci na majstrovstvách? Určite prvý. Prvý? Samozrejme. Dobre. Ďakujem za tvoj čas. No, dobrý deň. Prosím vás, chcel som sa vás opýtať, že či pozerávate hokej. Áno. A ste fanúšikom hokeja? Do Slovenska určite. No, dobre. A budete dneska pozerať zápas Slovensko-Rusko? A o koľko je? O 8. Ale áno, budem. A čo si myslíte, ak to dopadne? Vyhrajú Slováci nad Rusmi? No, asi nie. Ale trošku pozitívne do toho dúfame, že vyhrajú, samozrejme. A ešte mám pre vás otázku, čo si myslíte, že koľko Slováci skončia na majstrovstvách? Tak to netuším teda. Prvý. Dobre, tak ďakujeme za váš čas. Nepozerávate hokej? Ja pozerávam, samozrejme. A ste Ako každý Slovák. A ste fanúšikom, veľkým fanúšikom? Áno, Slovenska. A čo si myslíte, budete dneska pozerať hokej? Dneska určite budem pozerať. A čo si myslíte, 20:15 A čo si myslíte, na prvom programe slovenskej televízie. Čo si myslíte, ako to skončí? No bude to ťažké, bude záležať od toho, ako sa nám bude dariť samozrejme a ako slabý bude brankár Ruska. Dobre, ešte mám pre... Takže, lebo ono teraz idú teda také chýry, že je slabší ako býva, takže verím, že teda tie strely, ktoré pôjdu na tú bránu, všetky nepochytá, ale tam niečo pôjde aj do brány. Jasné, ešte mám pre vás otázku, že čo si myslíte, koľky skončíme na majstrovstvách? To je ťažké typovať, tých favoritov je viacej, takže to nedovolím sa to. Dobre, ďakujem. Ale bol by som rád, aby sme mali nejakú medailu, či to bude ešte taká, alebo tak. Jasne, ďakujeme. Nie? A si fanúšikom hokeja. A budeš dneska pozerať hokej? Nie. Áno, si myslíš, jak to skončí medzi Ruskom a Slovenskom? Čo viem? Vyhráme. Áno, jo. A ešte mám pre teba otázočku, že čo si myslíš, že koľky skončíme na majstrovstvách? Prvý. Nie. O 7. No tak je to všetko dobré? 7, dobre. Ďakujeme za tvoj čas, padajúci cigarety, kameramanovi, tak musíme končiť. Pozerávaš hokej? Nie. A si fanúšička hokeju. A dobre, a budeš dneska pozerať hokej? Nie. Tak je si igra. No a čo si myslíš, ak to aspoň dopadne medzi Slovenskom a Ruskom? Vyhráme. Dobre, teda to si teda dobrý fanúšik. A ešte mám pre teba otázku. Čo si myslíš, koľky skončíme? Posledný. To pič. Hoj. Ahoj. Pozerávaš hokej? Nie. Nepozerávaš? Áno. Dobre, a budeš dneska pozerať zápas? Rusko-Slovensko? Budeš musieť, dobre, tak to je fajn. A si fanúšička aspoň? Vôbec? Nie. To je no a čo si myslíš, že ako dopadnú Slováci na tých majstrovstvách? To je výborné, posledný. Tak to je teda v prdeli s tebou, ale ďakujem ti za tvoj čas. Ahoj. Si fanúšička hokeju? Som veľká fanúšička. A fandíš Slovákom? Fandím Slovákom. Dobre, a čo si myslíš, že ako dopadne dnešný zápas s Rusmi? Dnešný zápas s Rusmi, podľa mňa to bude tak 4-3, vyhráme. Možno tak potom predĺženie, ale snáď ich nejako porazíme. A koľké skončíme? Koľky skončíme na majstrovstvách? No, bolo by dobre, kebyže ty prvý, ale tak aspoň uskromním sa, aj keď skončíme druhý.
A budeš dneska fandiť? Budem fandiť o 110. Budem fandiť. Kauču doma. Áno. S Renkom. Áno. Dobre, díky za rozhovor. Ahoj. Čau. Takže chcela som sa zapýtať, ty si fanúšička hokeja? Áno. Ty si? Jasné. Dobre. A pozerávaš teda aj hokej? Jasné. Dobre. A budeš dneska pozerať zápas medzi Ruskom a Slovenskom? Samozrejme. Dobre. A tešíš sa moc? Tešíš? Moc. Dobre. Takže keď sa tešíš, nám môžeš aj povedať, ako si myslíš, jak to dopadne? Nechcem byť pesimista, ale prehráme. Dobre, tak keď si tu už taká veľká fanúšička, tak si povedz, vyhráme, verím. Verím, Tak to možno aj vyhráme, dobre. A dobre, ešte mám otázku, že čo si myslíš, koľký skončíme na majstrovstvách? 7. 7 celková odpoveď 7. Tak. Skrátiš to? Tak, 3. Prečo si myslíš? Ja neviem, tak Ahoj. Čau. Pozerávaš hokej? Nie, no občas. A si fanúšik hokeja? Tak. Úplne nie. Dobre, a budeš dneska pozerať Rusko, Slovensko? Podľa toho, koľkej to je, 8:15. tak to asi nie. Dobre, nevadí, tak aspoň nám povedz, čo si myslíš, koľko by to mohlo skončiť? S Ruskom No, 3-2 3-2. Dobre, pre nás či? pre Rusov. To je prdeli, toto všetci typujú len Rusov. Dobre, nevadí. A ešte mám otázku, že koľko myslíš, že skončíme na tých majstrovstvách? Ja aj štvrtý. Dobre, ďakujem za čas. Mám pre vás pár otázok, máte čas na mňa teraz? Dobre, chcem sa vás pýtať, či pozerávate hokej. No, keď mám čas. A ste fanúšička hokeja? Som. Dobre, a budete dneska pozerať zápas Slovensko-Rusko? No, budem v práci, ale keby sa mi dalo, tak pozriem. Dobre, a chcem sa vás pýtať, čo si myslíte, ako to skončí? Kto vyhrá? No, dúfam, že my, Slováci. Dobre, a ešte mám pre vás takú otázku, že koľko si myslíte, že skončíme majstrovstvá? No, asi druhý. Dobre, tak ďakujem za